Ja vás vítam mocou Ježiša Krista a moje srdce je radosné a raduje. A keď ja sa radujem, tak môj Otec neba aj zeme ešte ako sa raduje, keď vidí svojho syna tam, kde on chcel, aby tam sedel už dávno. Vieš, a ja dneska som očakávaný na Božieho slova, ja dneska som očakávaný na Boha. Viem tomu, že v jeho rukách je všetko možné. Veríš tomu? Veríš tomu, že v Božom ruke každé je všetko možné? Není možné v jeho rukách. Možno, že dneska tvoje moje oči vidia na čo iné, ale Božie oči majú iné plány. Sláva ti, Ježiš. Vieš, vieš, jedno viem, že Ježiš prišiel na tento zem, aby dal ti život, a to v hojnej mene. Ale aj to viem, že prišiel aj diabol, aby kradol tvoj život. A vieš, a dneska ja verím tomu, že Duch Boží ukáže ti smer. Duch Boží dneska ti ukáže, že čo bolo v tebe ukradnuté a na čo máš nárok. Ako máš nárokovať naspäť to, čo bolo v tebe ukradnuté. Ja mu to dneska verím, že ty dneska uvidíš, že čo je v tebe sviaté, čo bolo v tebe už dané dávno, čo Boh ti už založil do tvojich rúk, do tvojich rodín, do tvojich srdc, aké dary ti boli dané. A dneska bude ukázané, že diabol prišiel, ako ukradol, ako oklamal nás, ako chce diabol, aby sme boli dole. Ale ja verím dneska, že Boh prichádza a otvára nám oči. Dneska verím tomu, že Boh dá ti kľúč do tvojej ruku, že ideš domov, môžeš otvárať dvere a budeš hovoriť, kde som bol toľko rokov, čo som videla, prečo som nevidel to bohatstvo, čo mám. Vieš, mnohokrát hľadáme bohatstvo, hľadáme nejaké veľké veci inde a to máš to doma. Mnohokrát nevidíme to, čo máme naozaj a hľadáme inde, hľadáme viac. Túžime za to a už to dávno máš. Veď treba otvoriť oči. Vieš, dneska počul som taký hlas, veď ja toto nemám, to ešte potrebujem tamto. A ja keď otvorím oči, tak všetko mám. Amen. Vidím svoje deti, svoje manželku, vidím to, čo mi dal Boh, dal mi život, dal mi spásu, dal mi nádej na spasenie, dal mi synovstvo. Dneska nemusím byť pohanom, ale môžem prísť Pánovi, môžem sa modliť, môžem prísť k nemu a nemusím byť ako tá Samaritánka. Ja nevieme, kde ísť sa modliť, my nevieme, kde ísť, tam len Židia môžu ísť. A dneska môžeš ty a ja prísť, dať svoje srdce, otvoriť a dať Bohu. Bože, vidíš to? Vieš, aj tak pozná teba aj mňa Boh. Ty vidíš moje telo, ty vidíš moje srdce, ty vidíš môj život. Urob, Pane, to, aby bol si oslavený. A vieš, oslavuje sa nie na silných, oslavuje sa na slabých, na nemocných, na chorých, na hriešných. Urobiť z toho hriešného človeka, tak ako som povedal v Jeršave. Mnoho, ktorí boli homosexualite, dneska majú ženy, deti a kážu Božie slovo. Mnohí, ktorí sedeli vonka na ulici, bezvládni, ktorí nemali kde skloniť hlavu, dneska sú veľké pastori a kážu Božie slovo a vedia na ulicu, čo majú hovoriť, lebo s tým prešli. A ty a ja sme prešli už veľa zlými. A keď Boh ťa vydurní a dá ti nový život, už ty vieš, akým smerom máš ísť. Vieš, odkiaľ si prišiel a ty už vieš, že z čoho ťa vybral Boh, ja ty už to poznáš. Zažil si to na pravej koži tvojej. A vtedy je sila. Mojžiš vedel, odkiaľ prišiel. Saul vedel, odkiaľ prišiel, dokud bol Pálom. Vedel, že čo urobil. A pozeral naspäť a bol mu to navrácanie. Ty a ja vieme, odkiaľ sme prišli. Nezabudni na to, odkiaľ nás Boh vybral. Haleluja, nebudem ťahať čas, lebo som očakával na Božie slovo dneska. Môj brat bude kázať, ktorý slúžia v Jelšave. A teraz chcem, aby aj bolo tu dosť zmenené a budeme odtiaľ hodiť tam, oni budú odtiaľ sem hodiť a potom ideme ešte ďalej.
chceme budovať, lebo to je plán Ježiša Krista. Nie v tom, aby sme tu stáli na jednom mieste, ty nie si len za to, aby sedel si na stoličky, ty nie si stvorený na to, aby si počúval, ale aj za to, aby si hovoril, aj kráčal, aj hodil pre Pána. Na to si povolaný Bohom. Halleluja. Privítajme brata Vojtovo. Halleluja. Buďte požehnaní všetci bratia i sestry. Som nesmierne šťastný, že môžem kázať v mojom dedine. Už druhýkrát sláva patrí Pánovi. Ako na začiatok by som začal poprosiť by som moju polovičku ľudí, aby sa pomodli za slovo, aby nebolo z tela, ale bolo z ducha. Yara mahanda shikir yara baba banda shigara kanta shir yara basanta yara mas. Duchu Svätý, naplň nás dneska na tomto mieste Tvojim duchom, Tvojim chlebom, Tvojim pomazaním na tomto mieste. Nech sa vylieva Tvoje pomazanie, môj Pane, ktorým si nás natrel, môj Pane, lebo Ty si nás povolal ako synov a dcery, môj Pane, aby sme Ti slúžili, aby sme Ti boli povolní, môj Pane. Ja sa modlím za svojho manžela na tomto mieste. Nech ho zmocní Duch Svätý, môj Pane, Tvoje, halleluja. Nech Tvoja pravda zaznie skrze tejto nádoby, môj Pane, lebo tak, ako vždy je pravda to, čo Ty hovoríš, nech je pravdou aj dnes na tomto mieste a nech sa pomazanie vyleje, Pane môj, skrze nádoby, ktorú si pripravil, môj Pane. Nech sa tu každý rozbije pred Tvojim slovom, môj Pane. A tak, ako sa rozbije, tak Ty dáš aj dohromady, môj Pane. Ty budeš tvoriť novú nádobu, Pane, na tomto mieste. Z každého jedného z nás, môj Pane. Takto sa modlím, Pane, aby staré pominulo a ja nové si tvoril na tomto mieste. V mene Ježiš. Amen. Dnešná téma by bolo, čo mi srdce, Pán dá mi na srdce vytrvalosť. Ako by Pán vnímal, že v dnešnom dobe ako by kresťania odpadli od viery, mnohí sú zranení a mnohokrát ani nevedia, ako výjsť z toho, že... Ale Pán povedal, že bude slúženie, ako budeme na zemi. Ale je tu, máme na zemi, áno, budeme veľakrát mnohými problémami bojovať, ale musíme vytrúvať v tom, že mnohokrát ide v našom živote problémy. Niekedy sme ako my kresťania, chválime Pána, slavíme sa, modlíme pre druhých a keď do našho života ide niečo, potom sa my sami nevieme sami sebe modliť sa. Lebo ľahké niekomu dať ruku na to a sa modliť za to, aby sa uzdravil, ale čo keď ty si zranil? Čo ako ostaneš z toho? Vieš toho postať, vieš modliť sa, vieš ísť za bratmi a sestrami, priznať tvoju slabosť, aby sa modlili za tvoju, s čím sa trápiš, veľa vecami sú. A mnoho aj Pán povedal, že aby ste sa modlili jeden pre druhých. V tomto je víťazstvo, lebo musíme tak ako Šadra, Mešach a Abednego bolo, že modlí sa, kde sa dvaja, traja modlia, uprostred je Ježiš Kristus. Ako tak bol aj Šadra, Mešach a Abednego, že uprostred bol Ježiš Kristus. A v dnešnom dobe je to tak. Na to musíme
veriť tomu, že mnohokrát príde niekedy, chválime si silne, a keď príde zo súdu nejaký papier, bielý papier, hneď preberie strach. Sa bojíme už, naša nejaká viera ako by padlo z nás a začneme sa báť, keď čítame ten papier. Ale my, keď veríme Pánovi, že Pánov, Pánov a Kráľov, Kráľov, že bude stáť vedľa nás, nemôže stať tebe nič. Mnohokrát budeme prejsť cez mnohými vecami, ale Pán nás takto aj učí. Niekedy formuje, aby si bol silnejší, niekedy Pán chce, aby si tam bol, lebo keby neurobil to, nebol by si tam. Mne bolo takto, že po covide, čo moja dcera nezlučná sa, a po 3 rokoch prišiel papier zo súdu. A hovorím, Pane, prečo prevážam stále ja na políciu? Keď nie som kriminálny, nič, prečo furt so mnou to stojí? Ale vieš, prečo bolo? Lebo Boh chcel, aby som bol tam prevúdce kriminálny, lebo tam prijal Ježiša Krista jeden vyšetrovateľ, volá sa Lipovský. A nikdy by neprijal Ježiša Krista, keby sme my tam boli. A mnohokrát, keď nás Boh použije a prejdeme takými vecami, ani sa nezačne ťa použiť a ty padneš. Už nie sa zlakneš toho. Ale mnohokrát aj Pán chce, aby si tam bol, lebo keby si tam ty nebol, nikdy by si tam nedostal. A bojovať za naše životy, nenechať sa len tak, niekedy bojujme za svoje rodiny, deti, manželstvo, majetok, nenechajte len tak zobrať. Prevzite autoritu Ježiša Krista a bojujte za to, lebo patrí vám najväčšia autorita Ježiša Krista. Amen. A nenechajte tak, že niekedy som bol, keď som mal ja psa a ten pes na mňa útočil, vlastný pes. Vieš prečo? Lebo začal prevzať autoritu nado mnou. On chcel mi zabrať. A to je, vieš čo? To je diabol. Niekedy musíš povedať, stačí, chod do búdy, tam. Lebo ja som autorita tomu rodinu, tomu. A ja budem rozkázať. Stačilo sa tam budeš klamať. Stále. Bojovať musíme. Mnohokrát dáme sa bez boja. A ja som bol taký auto, rastný majetok, začal horeť auto v Hucine a možno, že mal som možnosť to uhasiť, ale som len pozeral, jak môj majetok schorel pred očami. Bol som zbavený, lebo sám sebe som skôr, mohol by som zachrániť 3000 eur, ale som len pozeral. Mnohokrát je tak, že mnoho vecí stratíme tak, že mohli by sme to zachrániť, ale niekedy sme zbabeli. A ja som bol tak. Musíme bojovať za naše rodiny, deti, manželstva, vzťahy, bratom, sestrom, stále nenechať sa. Ako tam bol tá krvotočná žena, čo názor je to? Nádej. Stále má nádej. Keď on počul, že v tej meste príde Ježiš Kristus Spasiteľ, všetko urobil. Až stvornosti dá, aby ho dotkol. V dnešnom čase aj ty musíš mať taký nádej. Musíš mať v sebe taký nádej, že nič nie je stratené. A prevzať nadvládu na všetkých, nenechať sa. Mnohokrát ten nepravostný klame, že si ty nič, už ty není. Ale vieš, keď ty si myslíš, že už mŕtve veci sú tam, a tam bol Jairus, to mal veľký vieru v sebe a jemu povedali, že jeho dcera už umrel. Ale vieš, akú vieru mal v sebe
že išiel za Ježišom a povedali mnoho vecí, že svoja dcera nežije. Ale on mal takú vieru, že veril tomu, že Ježiš Kristus ho môže ožiť. A keď išiel Ježiš Kristus povedal, že tvoja dcera nezomre, len spí. Musíš mať takú vieru v sebe, takú silu a nezdať sa toto nechať. Lebo tam je aj Jozef, mal nejaký sen, že budú mu kláňať, že kláňať bude, povedal otcovi, bratom a bratia, na to, že nie, že toto chvália, a vstúpil do nich nejaký závis, že závideli najmenší bratovi, že jemu budú sa kláňať. A taký sen, keď máš a pozrie, že Jozef ako dopadol, že zbyli jeho vlastní bratia, chodili do studní, do cisterny, potom predali ako otroka, potom tam slúžil a pozrite, to je vernosť. Jaký tuto vytrúvalosť bolo. Mnohokrát, keď náš brat len niečo, pár slov povia, sa zlostím a už nemáme. Toto je. A vidíte, vytrúvalo, že musíš vytrúvať. Mnoha vecami budeme bojovať. Ale Jozef mnoho vecami sa bol vytrúvali. Zbili ho, otrok bol, pracoval. A ja to vedím, že to nie prišiel jemu ten veľký sláva, že keď bol tam to mnoho rokov musel trápiť sa. Ale nikdy nezdal svojho pána. Bol vytrúvali jeho, že a nenechá sa. A v dnešnom dobe toto treba robiť, že nenechá sa v žiadnom prípade prevzať nápadu a veriť pánovi, že pánov a kráľov stále stojí pri tebe a nenechá ťa padnúť. Lebo mnohokrát aj Jozefovi bola aj pekná žena, tá tomu prišla, ako to pokúšala a viete, že aké ťažké niekedy odolať, ale vidíte, aj vtedy bol verný a vytrúvalo sa. No a keď si vytrúvali, potom si aj víťaz. Mnohí kresťania, keď takto začali a aj dokončili a tak s tej vytrúvalosťou víťazili. A stále treba modliť a pýtať za bratom, lebo ako by sme niekedy hanbili za svoje problémy, niekedy sa stane nejaký vec, stále trebalo by bratov a sestrov volať, že modli sa za toto, lebo stalo sa to a to. Keď ja som polezal fleskou, nie bratia a sestry modlili sa a stalo sa zázrak, lebo za 9 dní som prešiel všetkým a bez môjmi zdravia. Sláva patrí Pánovi. A za to je potrebné, aby sme sa stále spojili bratmi a sestrami. A niekedy, keď stane s nami nejaký vec, tak niekedy Pán chce, aby si dostal sa do cirkvi. Lebo keby s tebou to nestalo by ten problém, alebo o zdravie, tak by si nevládal, by si mňa akopal. Nebol by si v cirkvi nikdy. Niekedy Pán takto chce sa zachrániť. Že vedie tam tú cestu, ale len tebe chce dobro, lebo tebe chce chrániť. Aby si nebol zatratený, lebo sa tam veľmi klame a ponúka v poslednom čase peniaze, zlato, auta. Ženy sú teraz a toto sa vedie od života. A musíme bojovať. Nesmieme sa nechať. Musíme byť silní v tomto. Ako aj Daniel bol, že odvedli od mesta
Daniela, Šadraka, Mešaka, Abednego, ich 4 zobrali do otroctva. Na 77 rokov boli otrokov. Ale, čo bolo dobre, že verní boli Pánovi, vytrvali a to by mysleli, že tie otroctve, oni boli tam slobodní, voľne sa prechádzali, lebo verili Pánovi. Halelúja! Sláva Ježiš! A teraz by som čítal Daniel, 1. kapitola, 1. verš. V 3. roku kráľovstva judského kráľa Jehojakima prišlo babylonský kráľ Nabuchodonozor Jeruzalému a Pán mu vydal do rúk judského kráľa Jehojakima i čas načínačia domu Božieho. Odíď do krajiny Sineál, do domu svojho Boha nádoby zaniesol do klenotista svojho Boha. Potom kráľ povedal svojmu pravému komorníkovi Ašpenázovi, aby videl spomedzi Izraelcov kráľov z toho potomstva alebo zo šľachetných mladíkov, na ktorých nebolo pady pekný, kladom nádej pre každej múdrosti, bohatství a znalosti a určení, ktorí by boli schopní zastávať. Takže že oni 4 Daniel a Mešak, Abednego, Šadrak, Mešak a Abednego, ich zobrali do tých kráľov, sa Nabuchodonozor zobral do jeho kráľovstva. Tí, ktorí boli mladí, pekne vyzerajúci, múdri, aby vedel využiť ich. A čo mohli toto pociťovať, že slúžime Bohu, chválime Pána a z ničoho nič nás oberú a odnesú do otroctva. Mnohokrát, keď niečo sme silní a niečo sa stane s nami, hneď Boha obviní. Lebo keby si to dal nenechal, toto by to nebolo takto. Ale vidíš, to je vytrvalosť. Lebo my mnohokrát nevieme, že Pán čo chce s nami urobiť. Až potom to zistí, keď dá nám Pán to krát, teraz už chápe, že prečo sa stalo krát. Sláva Ježiš. Halelúja. Pán oslávil tej kráľovstve, že ukázal, že bez neho není nič a on vie všetko. Nie tie falošní bohovia, čo sú tam, čo boli. Potom bolo to, že kráľ mal nejaký sen, že mal vykladať tak, že nepovie ten sen. Viete, aký je dneska uhádnuť niekomu sen? Že presne povedz to, čo som sníval. To len Boh vie povedať. A Boh sa priznal Danielovi, proroku Danielovi a rozlúčil ten sen. Lebo Daniel sa ozval a odpovedal kráľovi. Tajomstvo, na ktoré sa kráľ dopytuje, nemožno kráľovi oznámiť múdruci, vešci, čarodejníci a astrológovia, ale na nebi jestuje Boh, ktorý vyjavuje tajomstva a oznámuje kráľovi Nabuchodonozorovi, že čo si videl
na svojom lôžku. Znamenal toto a vykladal mu ten sen, že čo znamená, ako dopadne, čo znamená ten kráľovstvo od začiatku až do konca sveta. A veľmi silné je to, že Pán sa oslavil a priznal sa k nemu Daniel prorokovi, že vedel o tom, že to nikto nemohol vedieť, len Boh, len ten pravý Boh. A za to musíme veriť, že náš Boh všetko vidí a počuje. I keď niekedy si myslíme, že mnohé veci vieme to skryť, lebo aj Jonáš Bože ušiel od práce, lebo Pán ho chcel, aby išiel do Ninivej a on myslel, že môže sa od Pána skryť. Ale pritom on vedel, že kto je Pán, že od Pána nemôže sa skryť, lebo on vidí, počuje všetko. A mnohokrát my sme, takže si myslíme, že Pán nevidí. Keď sa trápiš, Pán stojí stále vedľa teba a čaká. Hej, tu som. Kedy sa budeš modliť? Kedy pýtaš odo mňa ten múdrosť? Kedy pýtaš to, aby som ti pomohol? Kedy postaneš? A ako ten marnotratný syn, keď uvedomil, že musím ísť domov. Otec ma čaká. A ani jeho nikto nepozbudzoval. Nevyšiel za ním nikto, za marnotratným synom. On prišiel na to, že ja musím ísť domov naspäť. Halelúja! Aj kresťania musia byť takto uvedomiť, že musím ísť domov, lebo tu mi nie je dobré, tu je zlé. A bojovať musíme za naše veci, nenechať sa len tak, že bez Boha. Niekedy sa zdáme veľa vecami bez Boha.